vlastne organizovaný pre poctu Štefánikovi a pripomenutie si príbehu, kedy on vlastne kráčal v srbských horách a zachraňoval si v roku 1915 svoj holý život. Aj preto sa beží skoro celú cestu. Sa ti bude dariť a zdraví príliš do cieľa. Mal mi povedať niečo o sebe ináč. O sebe? Áno, o tebe? O tebe. Napríklad to, že ešte dnes ráno som netušil, že či vôbec pôjdem, tak sa strašne teším, že môžem ísť. Jojka, dáme pri mňa veľký potlesk. Triafunk. Áno.